Servus, vítaj v ďalšom videu. No a v tomto krátkom videu si zhrnieme, čo sa zatiaľ udialo v rámci trhu za tento mesiac. Čiže ako vidíš tu na etore, najznámejší americký index S&P 500 dosiahol v piatok 11. oktobra nové historické maxima napriek negatívnym správam, ktoré vyšli, a to je konkrétne inflácia. Ako asi vieš, máme tu dva druhy inflácie, a to je CPI a Core CPI, teda inflácia a jadrová inflácia. Rozdiel je ten, že jadrová inflácia nezahŕňa energia a potraviny. A teraz sa už poďme pozrieť na ten samotný report. Aktuálne sa pozeráš na investing.com ekonomický kalendár, kde ja sledujem všetky dáta. A tunak máme teraz CPI report, ktorý nám klesol z hodnoty 2,5% na 2,4%, avšak inflácia klesla menej ako sa očakávalo a viac podstatná je jadrová inflácia, teda táto Core CPI, nám zrástla a ako aj sám Jerome Powell viackrát spomenul, že nemajú takú moc nad jadrovou infláciou. Zrástla nám z hodnoty 3,2 na 3,3%, s tým, že v tomto reporte, čo sa nachádzajú tie, nazvime to balíčky, tak iba samotné bývanie, čo je tam kolónka, zrástlo o takmer 5% za predchádzajúci mesiac. Ďalšou udalosťou, ktorá sa odohrala 10. oktobra, bol event We Robot, na ktorej Elon Musk predstavil nové robotaxi. Po tejto udalosti nám Tesla prepadla o takmer 9% a za posledný týždeň je dole takmer 13%. Elon's on his way, so let's welcome him up. As you can see, I just arrived in the Robotaxi, the Cybercab. There's 20 more where that came from. The Robovan is, we're going to make this, and it's going to look like that. So this can carry up to 20 people, and it can also transport goods. So you can configure it for goods transport within a city or transport of up to 20 people at a time. Na čo si treba dávať ale pozor, sú dáta, ktoré vyjdú ďalší mesiac, najmä teda vývin inflácie, ako dopadne, a povedal by som, že viac podstatné dáta nám vychádzajú 7. novembra, a to je rozhodnutie Fedu o úrokovej sadzbe. Čiže na tieto dáta si treba dávať veľký pozor, ale keď je tvoj investičný horizont dlhodobý, tak takéto krátkodobé prešlapy v rámci ekonomiky by ťa teoreticky nemuseli zaujímať, maximálne by to mohlo vytvoriť skvelú príležitosť na dokúpenie podhodnotených spoločností. Ale ako vidíš, že napriek týmto negatívnym správam trh pokračuje stále smerom nahor, máme tu nové historické maxima a dokonca predikcia osoby, známe ako prehnaný permabull, teda prehnanie a permanentne optimistický Tom Lee, si myslí, že uvidíme práve S&P 500 na hodnote 6000 do konca tohoto roka. Aj napriek súčasným neistotám, čiže kľudne mi napíš pod video, čo si o tom myslíš ty, či je táto hodnota reálna, alebo nás čaká korekcia, aký je tvoj názor. But by the end of the year, you think 6,000 on the S&P. That's right. I think we're still in the midst of a very tricky period because we've got the election in less than 35 days. And now we've got two things that investors don't know how to discount. One is, mounting tensions in the Middle East, and then a port strike that is potentially going to cripple the economy. And so I think that as investors worry about this, if we get a dip, and a big dip, I think you still want to buy that dip because the setup into your end has a lot of tailwinds. Takže to bude odo mňa pre dnes aj všetko. Sme si v krátkosti teda zhrnuli, čo sa nám udialo za posledné dni. A ak by si chcel aj v budúcnosti takéto videá ohľadne správ, daj mi vedieť do komentáru, no a počujeme sa na budúce. Čau.